Ako som vylial 300-litrový súd s agávovým sirupom. Teraz už tie spomienky sú také, hej, že človek sa môže na tom zasmiať. Vtedy to také vtipné nebolo. Mali sme nové podnikanie, prechádzali sme zo stavebníctva na potravinárstvo a dokonca z distribúcie potravín na výrobu potravín na novej výrobnej linke, ktorá bola vyslovené, že prototypová, čiže mala kopec much a mali sme veľkú zákazku pre amerického partnera, ktorému sme mali dodať enormné množstvo našich výrobkov. Naše výrobky boli agave 9 energetické gely, ktoré obsahovali kakao a agavový sirup a tá hlavná zložka agavový sirup, tak tu som ja zamiešaval a tvoril som tu receptúru, bol som kuchár a varil som, pripravoval som. My sme z malej rodinného podnikania, takže prakticky každý robil všetko, ale ja som akurát vtedy mal na starosti práve túto činnosť. No a ako som nalieval agavový sirup, tak ma napadla skvelá myšlienka, keďže ten sirup išiel z 300 litrového sudu pomaly, takže si odbehnem a keďže ako správny podnikateľ multitasking, toto nie je správny podnikateľ, ale proste robil som multitasking, čiže išiel som si, odbehnul som si ku urgentným mailom. Ale vďaka tým urgentným mailom prišla iná urgentná situácia a to bolo spamätanie po pár minútach, že ten agavový sirup sa mi leje. To bol taký šok, že som vyštartoval od počítača, šprinty do výroby, aby som to vypol. Samozrejme, keďže na 12 hodín denne, 7 dní v týždni, človek úplne vyčerpaný, tak som si spomenul, neviem ani kedy, neviem ako dlho to trvalo, ale proste už bolo neskoro, celý agavový sirup bol vyliatý po výrobe, všade samý lepkavý bio prémiový agavový sirup, ktorý nestal pár korún, bola to škoda za pár tisíc a hlavne to čistenie výroby, objednanie nového súdu, proste všetko celé zlé. No a to je ponaučenie, z toho vplynie, že neoplatí sa robiť dve veci naraz. A hlavne proste pokiaľ ste v potravinovej výrobe, bol som amatér, áno, človek sa zauča, teraz by už to v živote neurobil a nikdy by som nedovolil niečo také, že by niekto odbehoval z výroby ku písaniu mailov, to proste celé zle. Ale stalo sa a vravím, dávajte pozor a nerobte multitasking. Zatiaľ.